známy jazdec, známe auto, známy slalomár. Norva M3 vyzerá na pohľad dosť neohrábané, čo sa slalomu týka, ale táto trať vyhovuje práve jeho vysokovýkonnému motoru. Bože, jak to ide! Nie je žiadny nováčik, ale auto je skutočne priveľmi výkonné. Nádherne ako z veľkej knihy do rokovačí na BMW. Hej, toč! No, Noro to nevytočil. Zadná časť je kde si mimo. Pravdepodobne bude treba auto vytočovať. Diváci, ktorí nepotrebujú zamávať, prosím nám tam nešli. Tu pozri vpredu, no. Treba poriadne, keď budeme dole, aby nám nespadlo. Poďte všetci tu dozadu. To čisto. Hej. Dosť na piču, ne? Povedz ty. Ale ako ja sa k tomu vyjadrím tak, že malo to byť opačne. Hej. Lebo tu sa to dá vydriftovať, ale tu sa dá vydriftovať. Takže do piča matere. Takže to... Ale že to bolo vidno, on ťahal drift pekne a auto celé odletelo dozadu. Šalené. Škoda, no. Škoda. Poďme ho len tak pôjme, a potom uvidíme. Poď, Peťo, pomaličky, pomali. Á, vyfúk! Dobre, jo! Spravo na opakovaciu jazdu má. Taničný výfuk možná. Daj mu trošku. Ani nárazník, Noro! A prečo by? Noro, predaj mu plyn, nech vypluje. Vaša. Veľmi šťastný. Dobre. Dobre. Už on nechce, čo sa vám